Ahoj, volám sa Anna. Pracujem ako lean manažerka v Štrabagu. Ideme sa spolu pozrieť, kde je stavby vedúci. Poďte so mnou. Lean je pre udržateľnú stavbu dôležitý, pretože je o synchronizácii práce a zdrojov s cieľom ušetriť čas a peniaze. Na našom poslednom projekte vo Viedni sme využitím metódy Lean a synchronizáciou procesov ušetrili nášmu stavebnému tímu 5 týždňov času na stavbe. V poslednom období sa procesy naozaj pohli vpred. Ale nie sú to len viditeľné krátkodobé zlepšenia. Zaujímam sa a fascinujú ma aj dlhodobé postupy k lepšiemu, ako sa naše týmy rozvíjajú a rastú. Vďaka Leanu je aj spolupráca medzi nami lepšia. Náš Lean Meeting práve začína. Pozrime sa, či ideme podľa harmonogramu. Pre Lean Workshop na stavbe je špecifické to, že funguje len vtedy, keď sa zapoja všetci zúčastnení. Je to analógové, je to názorné a jednoduché, ale napriek tomu veľmi efektívne. Tak a teraz rýchlo na ďalšiu stavbu. Pracovať na pokroku pre mňa znamená neustále sa zlepšovať. Pokrok sa začína u teba.